Veľká vec. Arcibiskup Bezák po dlhom čase opäť na Slovensku. Pýtajte, vedeli by ste byť v takomto priestore? Tak to tu žiť schovate? Áno. Neviem. Ale prajde pokoj. Tu už ani ja neviem tak žiť. Tak to aspoň vidíte, ako tu mám kamarátov. Poďte, lebo starý Joži je pri vás. Poďte. Skôr to beriem, že taká skúška je to asi pre mňa, pre teba. Nesmieš stratiť zo srdca ani lásku, ani dobro, ani pokoj. Nám niekto napísal s prosbou o pomoc pre vás. A Jano Mečiar v akcii. Sa ani predstaviť nedá, že zrazu príde hodina a v zlomku sekundy človek nemá absolútne nič. Veľmi ľudský a veľmi dobrý chlap. Je dobré, ak v nešťastí nie ste sami. V 7. nebi, v nedeľu o 20:30 na Jojke.